A mým hostem je dnes zpěvák a muzikant Miro Žbirka, tak vás vítám ve studiu, dobrý den. Dobrý den. Přinesl double album, po třech letech opět nahrávání v Abbey Road. To už ta nervozita z toho posvátného místa musela zmizet, když jste tam tečel. To už jde člověk jako domů. Ne, nezmizla ani náhodou. Já jsem to tentokrát nahrával. Opět si se s tím producentem, který je bol aj na tom predošlom albume, Rob Cass. Ale on si vymyslel, tak zase, aby to někam posunul, že to budeme točit s kapelou Paul McCartneyho. Teda s kapelou, s kterou kedysi on hrával. A dal dokopy týchto hudobníkov a tak nebolo mi všetko jedno, keď som prvýkrát išiel k mikrofonu, lebo oni sa tam medzi sebou rozprávali. Minulý týždeň som točil s Tom Jonesom, nebolo to špatné a tak. A teraz ty. A teď sa ukáž. Kráčal k tomu mikrofonu, som si chvíľu hovoril, čo som to pre Boha si vymyslel toto, že teraz pôjde do sluchadiel môj hlas týmto hudobníkom. Takže ten pocit, nazvime to aj nervozitou z Abbey Roadu a zároveň určitou radosťou, že sa tam človek pohybuje, tak obidva tieto pocity boli stále prítomné a asi by sa ma to týkalo aj teraz, keby som tam vošiel. Ja som niekde četla, že ten zmínený producent vám řekl, poslyš, když se těm muzikantům McCartneyho ty písničky nebudou líbit, tak oni prostě nepřijdou. Ano, to má tuto větu, že ho poznám. A to je hezká věta, taková psychologicky uklidňující. No, lebo oni jsou jako polite, jsou taky slušní, nikdy nepověděli, no to je strašné toto. A oni řeknou interesting. Ano, ano, že to je zaujímavé. Interesting rovná se strašné. Ano, ano, ale teraz momentálně nemůžeme nahrávat alebo něco. Takže on mi to rovno takto povedal, ale to mi kedysi už povedal s textárom, ktorý spolupracoval s Ericom Claptonom, skupinou Cream, Pete Brown, že on tiež takto bude reagovať, že buď sa do toho pustí, alebo jednoducho sa do toho nepustí. Takže vtedy som sa takto nejak dal dokopy s Petom Brownom a teraz sa mi to podarilo s nimi, že oni povedali, že prídu. Tak povedali. Každý z nich zvlášť, pretože ja som potom zistil, že oni sa po dlhej dobe znovu stretli ako McCartneyho kapela a skutočne asi hodinu sa predtým, než sme začali točiť, objímali všelijak a rozprávali si všelijaké príbehy a ja som zistil v tom rohu toho štúdia 3, kde som sedel, že oni sa stretli kvôli mne a to ma vyplašilo ešte viac, priznám. To jsem si vůbec neuvědomoval, keď se to začínalo. Meky Žbirka je dnes hostem Radiožurnálu. Tohle je písnička z nového alba. Jmenuje se Double Album. Jsou tam dvě ty placky, jedna je český. Teraz jsem zjistil, že vlastně ten album vychází dnes. To vychází dneska? Ano, ano. To jsme si pospíšili. 5. oktobra, teda 5. října. Ano, ano, já jsem viděla už tenhle klip, který je vlastně velmi jednoduchý, vy i Katka, i když každý odděleně, tam v podstatě zpíváte a jdete v jediném záběru. No to znamená, že jste přišli někam na pole a za den to bylo natočené. To bylo velmi dlhé, velké pole a to si vymyslel můj syn, který režiroval tento klip, že to urobí na jeden záber. A já jsem skutečně obdivoval a lutoval toho kameramana, protože ten musel před námi neustále ustupovat a to byl hrdinský čin, který jsem viděl na vlastné oči. Takže v tom to bylo také specifické a přiznám se, že si nepamětám, že by som takýto klip někdy v životě točil na jeden záber. Hmm. No, já bych zase nechtěla, aby mě režírovalo moje dítě. Teda vy máte možná hodnější dítě, ale kdyby mě režírovala moje dcera, tak ta by mě asi strašně peskovala. Já so synem jsem vždy dobře vycházal. Teraz to neviem ani vysvetliť prečo, čiže mne to vôbec nepripadalo, nijak ma to nefrustrovalo. Dokonca sa prizná, že som si to ani neuvedomoval. Takže fakt to byl ako režisér a ne syn v tú chvíli, když ste to točil. Áno, presne tak. Lebo on musel na mňa volať, ako sa mám v tých jednotlivých častiach toho klipu chovať, pretože to malo nejaký svoj řád. A podľa toho som išiel a bol to pre mňa v tej chvíli režisér. Ja sa ešte vrátim do studia Abbey Road. Když se to všechno děje,
Okolo vás stojí ty špičkoví muzikanti, všechno je to nastavené, připravené a tak dále. Jak to máte se zodpovědností, s takovým tím, to je výborný, všichni tihle lidé jsou tady kvůli mně a jediný, kdo to může zkazit, jsem já. Ano, ta zodpovědnost je taky, když je člověk nahrávat dvoje biroudu, tak já jsem se ty texty, či už anglické, které písal Pete Brown, alebo tě vlastné, alebo tento zkouška s nou, to byl Kamila Petera a text, tak to jsem se naučil tak, že já jsem to věděl i odzadu. Protože ten můj plán byl taký, že ma nesmí zastavovat a nesmíme nějaké pochybnosti mať a tak ďalej. A to skutečně to vtedy vychádza, keď je člověk připravený. Takže on si možno robí o mne, myslí, že já jsem nějaký genius, že já prídem a všetko to tam hádžem hneď naprvu, ale tomu predchádzala neuvěřitelná príprava doma. Já jsem si všetky výslovnosti, všetko jsem si skúšal rýchlo, pomaly, tak či onak a potom jsem tam prišiel a to sa mi strašne vyplatilo, pretože naozaj v tej chvíli, keď si človek uvedomí a oni si sadnú do režie a teraz sa na vás pozerajú tváre, ktoré poznáte z klipu s Paul McCartneym, kde hrajú Get Back a Let It Be a neviem čo, alebo Pretenders, alebo neviem koho by som mal spomínať a očakávajú nejaký výkon, tak vtedy sa to strašne vyplatí, že sa človek pripravil a môže to tam dať a nemusí strihať a takto sa to aj nahrávalo, napríklad táto skúška s ňou, tam podľa mňa nebol ani strich, ani nič také. Tak samozrejme mal som výhodu, lebo bol som v tom štúdiu jediný, ktorý vie po slovensky v tej chvíli. No, jak jste říkal, že na vás ty známé tváře se dívají, a tak to znamená, oni nahrajou muziku a vy potom zpíváte, anebo se to děje dohromady, celá ta parta sedí? Ono je to tak, že ty aranžmány robili oni různé, to jsem se jen prizeral, například toto solo s Kúškasnou, které hrá Rob McIntosh, ma strašně baví. A z dvoch metrů, když jsem se pozeral na to, jakou techniku a takzvaným tím feelingom to hrá, to ma strašně bavilo. Ale jinak já mám na nich takovou fintu na Angličanov a Američanov, že najprv točíme anglické verzie. A v rámci tých anglických verzií oni si to aj dorobia tie sola a v podstate na tom pracujú ako na iných skladbách, ktoré nahrávajú a tak ďalej. A potom, keď to celé je hotové, tak vtedy ja tam veľmi nenápadne prídem so slovenčinou a si to poslovenčím celé. To som zistil, že báječne funguje, pretože keď to oni majú celé hotové, tak potom už je, pre nich je všetko prirodzené, aj keď to spievam v jazyku, ktorému nerozumejú. A komentují nějak tu slovenštinu? Ne, vůbec. Aj tam sú taký, jazyk. Myslím si, že sa dnes už naučili vnímať aj mená ako Miroslav alebo Miro, nie je to pre nich. Veď oni už sa naučili vysloviť také mená ako Škrtel, obranca, ktorý hral, slovenský obranca hral za Liverpool. Oni si to síce prispôsobujú a povedia, že je to Skrtel a už ich nepresvedčím, že by sa mal to vysloviť inak, ale sú zvyknutí už. Takže to ich nejak neprekvapuje, že to iné slova. Ešte jiného výborného Slováka máte ve hře, to je musí uvádět do extáze Šatana. No ano, tak to bol samozrejme legendárny. Tam, když se odstraní háček. Jasné, to ich samozrejme priťahovalo. Ako Miro... Rolling Stones. Jedna ta deska je ve slovenštině, jedna je v angličtině, texty opět dvojazyčné, ale ty texty Pete Browna, já jsem si poslechla obě ty alba, abych si udělala představu, ano. Tak tam přece jenom není to doslovný překlad. Ne, my jsme si úplně, já bychom se ani nepokoušel překládat texty Petea Browna, takže jsme se dohodli na tom, že jeho texty jdu po svoje linky a ty moje po svojej. Takže v tom som mal takú slobodu. Ja som ani nečakal, že si to celé otextujem sám. Som počítal s tým, že Kamil Peter aj mi otextuje veci. Ale potom som sa dostal do takej nejakej nálady, že tie texty a tie témy prichádzali, niektoré až neuveriteľné. A zrazu to bolo nahodené a akorát ta skúška snou zostala pre Kamila. Peterajovi. No, je tam i text Josefa Urbana. Jožko Urban. Který už vlastně víc než 20 let není mezi námi. To znamená, ten text musel ano, čekat na tu správnou chvíli. Čakal, protože ono to sice povím dievča, ale potom ta další věta je na lásku, nie je čas. A to je někde jinde potom. A já jsem strašně dlouho nevěděl, co s tou pesničkou mám urobiť. A keď se objavili títo hudobníci, jsme to nahodili a oni to začali hrať,
tak som vedel, že toto je tá chvíľa, že takto by sa to Jožkovi Urbanovi páčilo. A je tam aj taký atypický koniec. Kde... tam dosť, jako... A poviem to po česky, žvu. Ja som to nechtela říct, ale... To, to tak. A to bolo, myslím, spôsobené... jednak môj syn navrhol, on tam sedel v režii, navrhol, aby som tú časť, ktorou tá pesnička končí, vložil tam inštrumentálne. A írsky producent Rob Kasten zase mal pocit, že by tam niekto mal ešte... On mi to aj tak začal vzrušenie ako predspievavať, lebo on je aj spevák. No a v tej chvíli, keď som tam kráčal, som vedel, že tá pesnička má ten záver, ktorý by sa asi Jožkovi Urbanovi úplne páčil. A mne to dalo tú možnosť spevácku, ktorú som tak často nemal, že budú žvát. To ma dosť bavilo. Takže je to tam v závere taká improvizácia. Ja som sa strašne smála u písne Underground. Je, to a fakt jsem se smála, mi to přišlo jako legrační. Ano, ďakujem za to, protože já bych se to jinak nenahral, keby sa Míla Firstová, která mi robila obal tohto CDčka, nezačala smiať, keď to štúdiu počula. Já jsem se smála taky, a jenom jsem si říkala, dostal někdy Miroš Birka nějaký grant, když si z toho dělá takovou legraci. No my granty v tom mainstreame, jako se hovorí, v tom hlavnom prúde populárnej hudby, na to nejsme vůbec zvyknutí požadovat granty, ale ja som samozrejme periférnym videním toto slovo jednak počul a videl som rôzne debaty na túto tému, existujú na to všelijaké komisie a to grant sa tak často objavovalo, ale keď niekto prišiel s tým slovom underground, tak vtedy ma to inšpirovalo k textu a k takej zvláštnej piesni, ktorá nemá žiadnu melódiu a nahral som ju vlastne ten základ s búbeníkom Blairom Cunninghamom, takže to je tak, také výbočenie na tom albume. Mňa na tom albume baví to, že je tam viac takých poloh. Tohle zrovna nemá vlastne anglickou obdobu. Nemá, lebo to malo zmysel iba v slovenčine. Jak vysvětlíte bubeníkovi, aby vám rytmicky bubnoval do niečeho, čemu on vlastne nerozumí ako vtip? Ja som postupoval tak, že som si zobral rytmus tej vety a tam je to takto. Prosím vás, dajte mi grant. A ja vám napíšem text, alebo takto to ide. Čiže ja som iba povedal tutito, tutito, tun. Toto hraj, tutito, tutito, tun. A on bol tak šťastný, keď dostal to zadanie, lebo v tomto svete, kde vždy sedí ešte niekto z firmy a sleduje, či to bude hit, alebo nebude hit, my sme mali absolútnu slobodu, nás tam nikto nekontroloval a ja som si mohol vymýšľať, čo ma napadlo. Tak som vymyslel tutitu, tutitu, tun a on to začal hrať, on sa tam tak rozohral, že ja som sa už potom bál. Pretože... A to na tom bavilo, tá absolútna sloboda v tej piesničke. A potom som tam ešte Slovákov žijúcich v Anglicku pozval do štúdia, ktorí prekvapení tam dorazili a so mnou túto skladbu naspievali. Takže to bolo také ešte finále. Jak sa človek osvobodí, aby si vlastne v té populární muzice, v tom mainstreamu, ktorý je sledován těmi producenty a lidmi, co vám postupem času říkají, co máte dělat a jak to máte dělat, aby vlastne už to nemusel brát tak vážne. Ja som vďačný firme, kde vydávam, že mňa tam nikto nediriguje. Navyše asi ani nemohli, nevedeli ani kedy som ja v štúdiu v Londýne. Takže nikto ma neobmedzuje, nikto mi nenavrhuje, čo by mal byť single. Takže ja mám slobodu a Rob Katz, ktorý to so mnou robí, má slobodu neobvyklú tiež, pretože tam tiež tie mechanizmy sú, je to show business, je to pop hudba a ľudia to všelijak kontrolujú kvôli tomu, aby bolo jasné, čo bude hit, čo nebude hit. A on tiež nebol zvyknutý na absolútnu slobodu. Takže ste si to udiali pekne. Absolútne, toto sme si už a ja už tie albumy tak točím, ako keby bol posledný. Beatles nahrávali v Abbey Road stejne ako dnešního radiožurnálu spievák a muzikant Miroš Birka. Mu naskočila vrázka na čele, neviem proč. Tak toto je brilantná skladba, čo teraz zaznela. Vy ste říkal, že vám ty texty přicházely dosť sami. A já si dovolím citovat z nějakého staršího rozhovoru. Občas přiletí nějaký slogan, stejně jako to bylo u písničky 22 dní, který předběhne i zdůvodnění, proč se ta skladba tak jmenuje a o čem je.
To si vůbec nějak nemůže. Áno, niekedy je to tak, že 22 dní a že to nemôže byť inak. Tak to už vás potom vedie. Odkud se vzalo 22 dní? Však to je tá otázka. Spadlo niekam. Niektoré veci, sú skladby, ktoré sa nedajú zmeniť. Že napíšem text a u niektorých si viem predstaviť, to by mohlo byť trochu inak. A niekde to takto musí byť a hotovo. A napríklad pieseň 22 dní bola z toho rodu, že 22 dní a hotovo. Tak to má být. Ale některé skladby se dají měnit. Jestli si dobře pamatuju, tak jste vlastně hodně si zahrával se skladbou Fair Play. Fair Play, ano, to je, tak ale tam jsem chvílku čakal, že o čem to bude a mal jsem takovou předlohu samozřejmě vo filme. Tam bylo jednoduchšie, že ma to někam posúvalo, ale samozřejmě mal jsem takovou ambiciu, takže jsem vedel, že to bude dobrý film, tak chcel som, aby bola aj skladba dobrá. Takže som veľmi tak chodil okolo klavíru chvíľu. Ja sa ešte vrátim k tým textům. Na tom double albumu jsou takové texty, kdy si říkám, tak to už je méně optimistický, Žbirka. Takového chlapa já neznám. Ano, ano. Kde tak se to tam... To je, tento album je taky, nazvíme to farebný aj v tomto zmysle, že nemá len jednu náladu. Ale já myslím, že je to legitimné. Mnohí to poznáme, že nemáme jednu náladu celý deň. To se různě strieda. A takže tento album to aj vyjadruje, že ma tam zachytáva v rôznych polohách a keďže som si tie texty písal sám, tak to tam potom aj je. Ještě jedna věta mě zaujala z nějakého staršího rozhovoru. Je dobré mít i sny, které se nikdy neuskuteční. Je dobré mít i plány, které nerealizujeme. Vás to nenervuje, když se to nestane? Mě hrozně. Asi se některé, tak podle toho, o jakom sně bychom hovorili, ale to bylo všechno nahrávání s BBC Orchestra. BBC Orchestra. To je jednoducho, jak oni hovorí, expensive. To by bylo drahé nahrávání. Takže to se asi je málo pravděpodobně, že uskutoční, protože keď jsem jich viděl do toho štúdia jednotky v Abbey Road, vchádzať, tak len ten počet tých hudobníkov je obrovský a tam sa skutočne točia tie filmy, hudba k filmu ako Harry Potter a ja neviem čo všetko. Takže priznám sa, že tam sa nechystám s nimi nárovať. A co sa týče tých snú, ktoré by sa mohli uskutečniť, sú nejaké? No, ja si myslím, že ja som taký praktický v tomto a aby som splnil tú Katke, ona mi vždy vytýka, že robím rozhovory a potom mi na konci povie, že ty si to neřek. Tak ja by som prišiel z tých snov radšej k tomu, že to, čo sa mi splní, budú krsty tento rok, kedy pokrstíme tento album a za sen by som označil možno budúci rok, rok 2019, kedy by tá kapela, ktorá so mnou nahrávala a splnila mi tento sen, si natočiť tento album, so mnou živo vystúpila na koncertoch, pretože to som ešte v živote nezažil. A keď sa mi toto podarí dať dohromady a keď sa to naozaj uskutoční, tak je to ďalší uskutočnený sen. Ještě jeden zajímavý duet je na té slovenské části toho alba a to je duet Čistý svět. Miroš Birka a Ráchel Skleničková, tak si je teď poslechneme. No keď sme Ráchel priviedli do Abbey Roadu a ona tam toto zaspievala, tak ten Rob úplne bol chvíľu ticho. A jak si to vysvětlujete? Protože to je chlap, který za x desítek let své kariéry musel slyšet spoustu hlasů. On to nečakal, to prišlo z úplne iného sveta toto. A hlavne to je taká naša pieseň. Ja si myslím, že je to Mólová pieseň a je to také naše. A ja som mu aj hovoril, že chcem, aby to bolo také naše, že som mu priniesol takú slovensko-českú pieseň, pretože to najprv začína v slovenčine a že to také bude aj, že bude mať z toho taký pocit. Tak potom z toho vyšlo to aranžma, ktoré tam je, že to krásne aj ten text vyniká s klavírom a tak ďalej, že to nič viac nechce a stačí sa len potom započúvať do toho, keď nastúpi Ráchel. Čem je ten jej hlas iný? Že nemá žiadnou popovou maníru? Nebo kde? Áno, protože to je píseň o čistote a je úplne čistá.
No, ano, protože ona tam drží tu emociu podle mě, já nechcem to nějak mudrovat, že se to, jak se to pomalu tak rozuzluje, jak ona stále zpívá, tak aj ten Rob tak postupně, najprv byl z toho překvapený a potom postupně jako to se do toho dostával. Takže ono je to zaujímavé v Anglicku to nahrávat takúto pieseň. To je trošku jako čo boli, to preboli. Ale to je niečo, čo ja tam rád robím, lebo to je podľa mňa taký originálny príspevok. Toto oni nepoznajú, s týmto príliš nevedia, s tými molovými to oni nami tak pracovať. Ale u Roba Kesa to mám jednu výhodu, on je Ír. A Íri, tí majú zase trochu inú dušu. Takže keď som to nahrával s Angličanom, oni sa hanbia hrať v molových tóninách. Aby nebyli sentimentálni? Aby neboli smutní, možno, lebo aj keď by sme si vzali skladby Beatles, tak som zistil, že asi 5 skladieb je v molovej tónine, všetky ostatné prejdú do dúru, alebo sú dúrové skladby. Tam je málo takých molových. A to mne sa zná taký náš originálny príspevok, že s takouto skladbou prísť a preto som chcela, aby aj bola takto zaspievaná, aj takto zahratá, lebo ona na tom dvojalbume má aj ešte v angličtine verziu, tu so mnou spieva Eddie Reader zo skupiny Fairground Attraction a to je úplne iný aranž a dostane sa to inam. Ale toto je také naozaj, ja vždy hovorím, naše. Jak ste objevil Rachel? Myslím, že som s ňou vystúpil s pesničkou Fair Play, Svietluška. Tam sme vystúpili s tým, že ona hrala na klavíri a ja som spieval. Ale nespívala. Ja som nevedel, že ona spieva. Ja sa priznám, ja som nevedel. Ja som myslel, že je klaviristka. Ona je. Ona hrá výborne na klavíri, tak som nepredpokladal, že k tomu bude ešte spievať. Ale potom som ju videl v jednom z pokračovaní Svietlušky, kde zaspievala a to som si zapamätal, pretože tá interpretácia tej piesne ma zobralo vtedy a bol som veľmi prekvapený. Ale ešte som nevedel, že z toho bude raz duet, pretože túto skladbu som ešte nemal ani napísanú. A jak vznikol Čistý svet? No ja som napísal tento text, túto skladbu a potom som rozmýšľal o tom, kto by ju mohol so mnou zaspievať. A spomenul som si na Rachel, že z jej úst by tento text znel tak, ako by som si predstavoval. Pretože to je celá vec o duetoch, že trošku sa človek zamyslí, že ktorá spievačka by to mohla byť, to je myslím to najdôležitejšie rozhodnutie, ktoré môže autor urobiť. Že kto to zaspieva, lebo to vôbec nie je jedno. Poďme na otázky našich posluchačů, je ich docela dost. Tak ráda bych, pane Miro, poslouchám vás od malička, já se snažím krátit ten mail. Moc se mluvilo o vašem nahrávání s Rachel Skleničkou, jak to dopadlo, to už máme, skladba je na albu, je tam. Další otázka, vyprávěli jste si někdy s Ivanem Králem o jeho spolupráci s Lennonem a vaší s Paulem McCartneym? Ano, tak to, Ivan Král mal také některé velmi zaujímavé informácie interné, ktoré vedel o Lennonovi sprostredkovanie, myslím, cez jednu priateľku. A to boli zaujímavé veci, čo mi stihol povedať. Jedna z takých najzaujímavejších bola pre mňa, že Lennon bol veľmi nervózny človek a veľmi neistý. To ma veľmi prekvapilo, pretože ako nervózny viem si ho predstaviť, ale že by bol neistý v niečom a tak Lennon nikdy nepôsobil. Čiže áno, Ivan vie veľa takýchto vecí, ktoré každý nevie. Vy ste řekl, že máte 3 křty toho alba, ale když to neřeknete... No, když to neřek, to je klasická věta, která zazně, keď ukončíme tento rozhovor. To já vím, přijde žena a řekne, ty jsi to neřek. No, ale co se stane potom? To by já mě to zajímá. Řeknu. To já vím, ale kdybyste to neřek, no, tak budeme se smět na tom, lebo někdy jsou také situace, které se... Nepřijde na řadu Váleček. A ne, nič také, ne. Ale už je to taky, jako, už je to taky interný náš humor, lebo veď my jsme se těž už sme sa videli na nejakých akciách, takže predpokladám, že sa radi vidíme a ten rozhovor potom ide takým smerom a ja zabudnem, čo som mal povedať nejak, takže ako krst alebo tak, ale som rád, že o tom teraz hovoríme, môžem to zo seba vysypať, pretože jednak sa na tie krsty teším, to je pravda, pretože máme tam nacvičených zo pár piesní, môžeme tento album, ktorý dnes, alebo double album, ktorý dnes vychádza, prezentovať a uviesť do sveta.
sveta a už teraz poviem, kde to bude. Bude to v Prahe 25. října v Lucerna Music Bare. Potom je to taký klub Denoče v Hradci Králové 27. října a 29. oktobra října zároveň v Brně klub Sono. Takže ja som to řek. A jeden řek mi řek, kolik je v Řecku řeckých řek a tak by som vedel pokračovať. A když sme u té slovní ekvilibristiky, tak je tady dotaz od Radka, který píše, slyšel jsem, že milujete český dubbing a rád ho i napodobujete. Můžete prosím předvést malou ukázku? To je velmi interná informace, málo kdo toto odo mňa ví, ale někde se to už dostalo, on asi jsem to někde hovoril. Český dubbing, o tom netreba nič hovorit, to má obrovskou tradiciu. A já jsem mal některé věci naučené, vím, že Poklad na Striebornom jazere, to jsem viděl ten film svojho času skoro naspamět. Makata Hirudy, bratře. Ano, tam byl ten Kornel, ten niečo tam si pamätám, že u tých vodopádoch hovoril. A kdybych se do 2 hodin nevrátil, toho chlápka povieste a s ní si dělejte, co chcete. A ja som toto párkrát niekde predviedol a ľudia, ktorí si to všimli, tak občas ma prekvapia takouto požiadavkou, aby som to ešte spomenul. On k vám ten Kornel totiž úplne charakterově nesedí, ano, tak, ano. Tak proto. Ale to je ten človek ma vždy fascinoval a potom som zistil, že to je český herec, tak z toho som bol úplne mimo, ktorého na záhrade v Mníšku pod Brdy videl pán Rosák. To je tak neuveriteľné, tiež on sa pozeral z okna, tam mu Kornel chodil po záhrade. To vás musí vyplašiť, nie? A to sa naozaj vraj stalo. Ja som sa ešte chtela zeptat na Milu Firstovou, ktorá dělala pro Coldplay a udělala vám nádherné album, ale my sa k tomu nedostaneme. Mila Firstová, áno, to je, jej som vďačný za obal, to je ten naozaj. Obal, jak je to veľké v reálu? Je to veľké, to ako obraz? Áno. Ona to priniesla do toho štúdia 3 Abbey Road, takýto stôl, ako máte tu vy, tak celý stôl to zabralo a vtedy som pochopil, že jej to zabralo aj veľa času, než ten obal urobila, ale bol to skutočne veľmi šťastný moment, podľa mňa, že ona robila obal k tomuto double albumu. A tím Miloš Berka vstoupil i do uměleckých galerií a stal se součástí výtvarného umění. To je hezké. To je hezký pokrok. Kam to asi ještě povede? Nevím, to je další z překvapení. Miloš Berka, zpěvák a muzikant, byl dnes hostem Radiožurnálu. Miro, děkuju za návštěvu, ať se vám daří. A já děkuji za pozvání. Lucie Výborná přeje krásný den, pěkný víkend, ať se daří i vám. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Radiožurnálu. Pokud se vám tenhle rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte prosím vlevo dole na tlačítko odebírat. Děkujeme.